A dneska pomôžem kamošovi získať Heaven's Rod. Už sme získali kryštále, to už máme, aj peniaze, tak ideme. Poď. A to tedy akože... Ideme iba kúpiť ho. No, tak spláni loď, lebo ty máš ten Game Pass. OK. No damage. Tento typek nás furt otravuje. Furt nás otravuje. Nech ide s nami, kamo. Kade maraj? Jak sa to volá? No ten Expedition. Áno. Doprava. Ideme tam. No tak, dneska iba kúpime a ukážeme vám, jak sa tam ide. Jak? No, ten Expedition. Ja už Heaven's Rod teda mám a preto mu ho pomáham získavať. Ja teraz farmím, neviem jak sa volá, v kryštálovej vode sa kupuje. Taký kryštálový prúd. No, tak ideme. Pozor, lebo tu bude ten portál. Inak prečo sme tak na seba natlačení, keď som sa mohol dať ešte viac dozadu na tom skúteri? Neviem. Ja mám pocit, že na ten skúter by sme mohli ísť ešte viacerí. Jako hej. Je tam preč ten Raja. Možno hej, ako. No tak ideme po rebríkach. Lebo ja inú cestu nepoznám. No. Ideš? Robte to presne podľa nás, tak a potom to dáte. Prestaň, more. No, tak ideme. Tobiaš, nemyslím to more tak, ale tak normálne. Okej. Tak si potom nemyslím. Okej, no. Tu myslím... Tu vykopete tento kryštál a zoberete si ho. Ja ho samozrejme už mám. A ja? Áno. Ale mám tam, že collect. Áno, ale my už ho máme, takže my už ho nepotrebujeme. Pôjdete ďalej. A nie, tade. Dobre. Pomýlil. No, pôjdete normálne po rebríko. Spadol som. Nečakal. No, ideme. No. Počkaj, nie. No, tade. Myslím, že hej. Nie. Čakaj, kde je to? No, nie je tu. Druhá jaskyňa. Tu máš. Tu je. No, keby chcete nejaké iné hry, tak napíšte kľudne do komentu, alebo keby chcete ešte viac fish videí, tak napíšte tiež. Kľudne, veď keby chcete brúk, tak... Rozbijem voláčov, fakt, nejde mi po rebríku ísť. Keby chcete brúk, tak kľudne môžeme aj brúk. Bratrancov, lebo ak ste videli minulé video, tak on má deltu. A je to docela dobre s ním. Aha. No tak ideme. Potom keď ma je zle počuť, tak hrám aj volám na mobile. Tak asi preto. No tak, keby nemáte nejaké tie lepšie bomby, tak to si ich kúpite. Čo je to? No, tieto. Áno, čo? Počkaj, to nemá na sebe. Bože, ja mám to najlepšie. Ale čakaj, to vieš, jak sa to volá? Iba ukazujem. Čo? Čo, jak sa volá? To, čo máš ty na sebe. Advanced Oxygen Tank. Počkaj, Advanced Oxygen, no to je ono. Máš to, poď.
Dobre, no mám. Ideme? No keby nemáte bombu, tak tam si ju iba kúpite. Pôjdete takto. Dobre, nakoniec. Takto. Potom červený kryštál a viacero kryštál nebudeme ukazovať, lebo to sú na dlho. My to chceme mať čo najrýchlejšie, lebo on už sa teší veľmi. Kam nejdeme? No takže tak a potom, keby nemáte kamaráta, ktorý vám kúpi takú vec za 250 000 a tak ten prúd stojí 1 750 000. A vy musíte mať 2, lebo budete ešte platiť za kryštál. Ale my už tie kryštály máme. A keď nemáte kamaráta, ktorý má 250 000, tak musíte mať 2 milióny aj 250 000. Tobiáš, No, áno. pozri sa dole. Nesplav. Tie roberíky. Tak mám ísť von. Čo sa nedá ísť von. Poď za mnou. Tak dáme si menšie kolečko okolo celého. Á, tak to bude to zle. Alebo že by. To vyskačíš, ne? Bude to nedlho, lebo... Môžeme ísť takto. Poď. No tak to bude vychytať. No tak to mi nevyšlo. Fúha. No poď. Au. To som to robil. To ma zase zavraždím. Kde si? Choď teď. Hlavne si ma staratil. No tak... No tak teda... Máme ísť od znova, lebo sme spadli obidvaja. Takže tam nejde vyskočiť. Musíme z toho obísť. No, tak musíme ísť od znova, obidvaja. Ale ja som to veľmi veľakrát vyliezol, takže ja poznám cestičky. No to ideme... No nie, nepadaj tu. Nespadol som našťastie. Potom, keby sa spláne scila, včera som mal v pláne natáčať, ale mi to vyplo. Ale chytil som toto. Ale chcel som to natočiť, no ale vyplo mi to. Tak, teda ideme. Tobiáš, mám pekelný level, povedz ho. 6. A nie o čo môjho brata? Je počuť tvojho brata, ale iba trochu, to nevadí, dúfam. Moji fanúšici sú dobrí, Ale takže... nevadí, že on je. Prečo? Ne. Moji fanúšici sú dobrí, takže oni to príjmu. On má 13-ročného brata. To mi reálne nevyleze, konečne. To už som si myslel, nezabudni spadnúť. OK, tak skočím na schvál dole. Opovažil by si sa a ideš to robiť sám. Video vypínam. Bomba klát. No, dneska ma napadlo, že to natočím, ale nemal som to pláne natáčať, jak mu to budeme získavať. Mal som pláne vás až prekvapiť s tým prútom, že už sme ho získali, ale tak spolu ho získame. Čak prečo nie? Au. Nie, Tobiáš, nemyslím na to. Tak rýchlo to poď kúpiť. Veľmi rýchlo, vážne. Poď Ale ja speedrun. neviem, kde je, chápeš? Idem, tak poď za mnou. Poď speedrun, vážne veľký speedrun. Lebo ja stylu veľmi chcem.
Čak už máš. Ja viem, ale ja chcem dve. Ja som dala bratrancov, ja mu musím vrátiť. Tak ale na čo by to nehráva? Samozrejme, keď budem chcieť mu ju vrátiť. Pravdepodobne asi ne. Už natáčame to máš 10 minút. Takže zatiaľ iba 10 minút nám to trvá, mi nehovor. My sme farmili od včera, nie od predvčera, sme farmili len peniaze na ten prúd. No a ja som musel predať, aby som mal na ten prúd 3 scily a ešte nejaké ryby. A to som mal 1 milión a potreboval som 3 milióny. No a teraz len 1 750 000 stojí. No áno, ale zhoršili mu veľmi KG, ale reálne má o 120 väčší lag ako No Life Rod, ktorý je za 500 level. Kde? Rovno. Rovno? Myslím. Áno. Takto. Dobre ideme, dúfam. Asi. Počkaj. Ne. Naspäť. Tady to. Tak, ideme. Kúne, aj keby cítim tú stylu, tak buď by som išiel upgradeovať teda, alebo neviem. Ale išiel by som niečo s ňou robiť. Už sme dosť blízko. Ale neviem, jak získam reliky, to bíjaš. Nakúpiš. Ale ja nebudem mať peniaze, to bíjaš. Vlastne nemáš ani toľko peňazí. Penieží. Nie, mám 4000 navyše. Á, tak to máš na štvrtečku reliku. Za to dostaneš štvrtečku hasty. Takže 25% lose speed. Ale ne. No a keď si spomeniem, tak o pár sekúnd sme tam. A tak netrvá to až tak dlho ako. Tak o pár minút. Že ti to nevyplo. Ešte nie. Potom... Nie, ešte nie, mám to tu, vidím to. Furt s tým hýbem, podľa mňa keď s tým hýbem, tak sa mi to nevypína, ale keby s tým nehýbem, tak už to mám vypnuté. Poď. No. A sme tu! Tomáš, gratulujem ti. Už iba s gliderom prejsť takú vec. Samozrejme, bude to ľahké. Skáč presne za mnou. To bude veľmi ťažké. No Tomáš, a teraz bude hlavné ma pozorovať. No ideš. Dobre. Tu. To je ho hubí ako keby. Poď sem, tu skáč za mnou. Tu, takto. A už iba dole. Tomáš. Tak si poviem. Máš to. Yes, konečne. Je tam, tam je. Vzadu. Čo ti hrabe, kamo? Hub ho. Poď do toho. Je to baby. Oh yes. Samozrejme musíš mať hasty. A teraz poď do nášho domčeku. Po domov.
No, tak a s Tomášom sa na dneska lúčime. Čaute. Tomáš, pozdrav sa. Jaj, čaute.